To, že máme nárast pacientov z roka na rok, je to rádovo asi 20% nárast. Súvisí nielen so záchytnosťou širokého spektra vrodených porúch imunity. Tých je dnes okolo 600 a na Slovensku máme funkčnú sieť detských aj dospelých centier, kam sú tí pacienti odosielaní, sú včas diagnostikovaní a následne začatá liečba. Ale máme tu veľké spektrum iných diagnóz, hematoonkologických, získaných porúch imunity z dôvodu napríklad inej liečby, iného ochorenia. Máme tu nové indikácie v neurológii a hematológii, kde imunoglobulíny predstavujú efektívnejšiu a účinnejšiu a bezpečnejšiu alternatívu k niektorým iným liečebným postupom a preto narastá počet spotreba imunoglobulínov. Čiže on to naozaj súvisí so zlepšovaním zdravotnej starostlivosti, s dodržiavaním medzinárodných odporúčaní, ako máme dané diagnózy liečiť, ale aby sme takto vedeli liečiť moderne, potrebujeme mať dostatočné množstvo, objem prípravkov, aj viacero značiek, pretože niektorá môže vyhovovať jednému pacientovi viac, iná môže zase vyhovovať inému pacientovi